Takže čaute, ja som Tomix a dneska si povieme také Vrescott fakty alebo zaujímavosti. No a keď budem v tomto videu znieť čudne, tak mám upchatý nos, ale nevadí, tak môžeme ísť na to. You and Tara better watch your backs. You better watch yours. Vrescott sa tu drží už neuveriteľných 30 rokov a ľudia tento film milujú kvôli jeho napínavým a krvavým scénkam. You got a problem here, guy? Hey! Na rozdiel od Jasona, Ghostface nie je nadprirodzené monštrum. Je to človek v maske. Ghostface je múdry. Všetko si premyslí a vždycky sa dostane tam, kde chce. Keď pozeráte tento film, no tak neviete, kto je vrah a skúmate s hlavnými postavami. No a práve preto je tento film tak obľúbený. Ale nesmieme zabudnúť na ikonické a staré naháňačky. Sydney Prescott, kráľovna prežitia. Sydney nie je typická obeť, je to jedna z najsilnejších ženských postav vo filme. Fanúšikovia ju majú radi, pretože sa odmieta vzdať. Nerobí zo seba obeť, ale bojuje proti vrahom. Postavy nie sú hlúpe. Väčšina hororov v 80. rokoch fungovala tak, že postavy robili nelogické rozhodnutia. Vrescott to zmenil. Postavy v ňom poznajú horory. Diváci sa s nimi ľahšie stotožnia, lebo postavy reagujú tak, ako by sme reagovali my. Dobre, toto bolo trošku nelogické. Mix humoru a strachu. Film si robí srandu sám zo seba a z celého žánru, ale pritom stále dokáže byť smrteľne vážny a strašidelný. No a za chvíľku nám vyjde aj Scary Movie. Tak čo, tešíte sa na neho? Ja sa na ten film celkom teším, pretože už som dlho nevidel Vrescott paródiu, ale tak čo vy, kľudne mi to napíšte do komentárov. We back. Hello, Tuesday. Takže z tohto videa tu bude všetko, ja vám ďakujem, že ste toto pozerali až tu a toto video sa končí, takže čaute.